chcem pozdraviť jednu priemyselnú školu, dopravnú, to je tá praktickejšia, pravda. A ja chcem niekomu zavolať. Tak použijem mobilný telefón, lebo mám mobilný telefón. Keďže chcem niekomu zavolať, môžem, ak mám číslo. Mami, kedy prídeš domov, prosím ťa? Okolo pol tretej. Ahoj. No. Z hodiny je. Na pol hodiny mama príde. Moja mama je učiteľka. A ja sa hrám taký jackass, že ja jej chcem zavolať, tak jej proste zavolám. Ona to zvihne, keďže má pedagogické schopnosti. Nebude kričať, že zabijem ťa, ty zlý peťkár, jednoducho. Vyhne telefón a povie, prepáčte, neviem čo. A žije ďalej. Lebo tam je napísané Maťko a čo keď sa Nikitka pocikala, tak by som musel zavolať, čo sa s tým teda robí. A nám pedagogické schopnosti položí to, príde domov o potete a povie, Maťko, nevolaj mi do školy, hovorím ti to 45. krát, ja som učiteľka. Nevyrušuj ma. A ja poviem, dobre. To je všetko. Ahoj, čau.